Rok 2020, ja si myslím, že je veľmi špecifický, veľmi ťažký, len z pohľadu pandémie, ktorá sem prišla, ale úspešný pre všetkých tých, ktorí mali to šťastie, že sa dožívajú konca roku. Myslím si, že všetci tí, čo do včera zomreli, môžu nám závidieť, že môžeme žiť ďalej, pretože môžeme veriť a dúfať, že ten budúci rok bude trochu lepší, ale ten rok 2020 bol ťažký predovšetkým v tom, že preveril celú krajinu. Koronavírus, ktorý prišiel sem a celá tá pandémia, ktorá prišla do Európy, tak sme mohli vidieť celý rok, že ako jednotlivé štáty, ako jednotliví politici boli pripravení reagovať na túto pandémiu a musím povedať, že neboli pripravení. Neboli pripravení, pretože politici nie sú naučení riešiť krízové situácie. Oni sa naštartujú, postupne sa rozhýbu, ako keď ťažký párny válec na ceste začína valcovať, tak než sa rozhýbe, tak to trvá, ale potom už ako ide, keď je správne nastavený správnym smerom, ale je treba povedať jedno, že väčšina štátov veľmi ťažko zvládala túto pandémiu, ale aj celá Európska únia, lebo pri rozhovoroch s podpredsedom Európskej komisie pánom Šefčovičom v apríli, keď sme urobili s ním videokonferenciu z Podbrezovej, tak sme mu hovorili, že nevidíme žiadnu aktivitu z Európskej únie. Európska únia neriešila ochranné prostriedky a neriešila finančnú pomoc. A on priznal, že 2 mesiace aj oni ako keby zaspali, ale než sa rozhýbali, našli nejaký systém komunikácie ale je treba povedať jedno, že Európska únia, keď naštartovala, tak urobila úžasné rozhodnutia. Rozhodnutia v tom, že dala do všetkých krajín, posielala peniaze na udržanie zamestnanosti. A to je to kľúčové, o čom by sme mali hovoriť, keď chceme hovoriť o ekonomike. Lebo pandémia na jednej strane spôsobila to, že tá ekonomika padla, zákonite padla. Keď boli takéto opatrenia, ako že sa zastavili prevádzky, zastavili sa firmy, pomaly zastával život, ekonomika ako musela padnúť, ale Únia poslala dostatočné finančné prostriedky do každej krajiny na to, aby politici ich správne rozdelili a dali firmám, aby firmy, hlavne malé a stredné firmy, ale aj veľké, nemuseli pristúpiť ku kroku, že nebudú mať na výplaty a budú nútení ľudí prepúšťať. Ja by som si dovolil popriať všetkým zamestnancom, ktorí pracujú nielen v SCP Ružomberku, aj v dcerských spoločnostiach všetkých na Slovensku, ale aj po Európe, ale aj tým majiteľom zahraničným, ktorých ja poznám, ktorí chodia sem na golf a hrávam s nimi, hrával som, dúfam, že budem aj budúci rok, golf, popriať dobré zdravie, pretože ich rozhodnutia smerom ku Slovensku a ku slovenským občanom, ku slovenským ľuďom boli fantastické, lebo uvoľnili sem peniaze. Dali ľuďom istotu, že sa budú mať lepšie do budúcna. A takisto sa snažíme aj v Podbrezovej, aby sme sa mali každý rok lepšie, aby sa ľudia mohli tešiť každému ráno, keď sa zobudia a môžu ísť do roboty.